Závislosť je vlastne chronické recidivujúce onemocnenie mozku, ktoré sa často a rado vracia, a keď to môžem veľmi zjednodušene pripodobniť k nejakým chronickým nemocem, ako napríklad cukrovka. V podstate je to onemocnenie hlavne týkajúce sa systému odmeny a tým pádom nejaké ako motivácie. Ústrednú rolu v tomto všetkom zohráva samozrejme dopamín. Závislí môžeme byť úplne na všetkom, čo nám ten dopamín ako vyplavuje. Keď sa narodí dieťa, tak je úplne normálne, že je závislé na matke. Ja myslím, že v tej medicíne je psychiatria ešte stále tak ako bokom, a ešte viacej bokom je adiktológia. Keď učíme medikov, tak ten záujem o psychiatriu a o adiktológiu je extrémne nízky. Závislosťou na alkohole trpí v Českej republike zhruba 1,5 milióna ľudí. Máme extrémne vysokú spotrebu na hlavu, je to 10 litrov čistého alkoholu. Ženy obecne začínajú s užívaním návykových látok skôr ako muži. Často sa práve k tým návykovým látkam dostávajú cez svojich závislých partnerov. U mužov tie depresie bývajú ako závažnejšie, často je to spojené s nejakou ako ťažkou depresiou, častokrát rezistentnou na liečbu, sebevražednými pokusmi u mužov.